Krkavce nakrmia Eliáša. Časy veľkosti Izraela pominuli. Ako predpovedal Boh, jeho ľud sa rozdelil do 2 kráľovstiev, izraelského na severe a júdskeho na juhu. V oboch kráľovstvách prestali ľudia uctievať Boha a dopúšťali sa zlých skutkov. Ich králi boli tiež zlí, ale najhorší z nich bol Achab, kráľ izraelský. Achab sa svojvoľne vyhlásil za kráľa 10 kmeňov na severe a za ženu si vzal Jezabel, dcéru týrskeho kráľa. Obaja uctievali boha Bála a postavili mu modly a chrámy. Kráľovna Jezabel prikázala usmrtiť prorokov pravého Boha a iba jednému z nich, Eliášovi, sa podarilo utiecť a schovať v Galátskych vrchoch. Jedného dňa sa Eliáš zjavil pred kráľom Achabom. Príkro prehovoril: Som prorok pravého Boha, Boha Izraela. Pretože si zlý ty, aj tvoj ľud, nezaprší, kým si to Boh nebude znovu prijať. Potom opustil kráľovský palác tak rýchlo, ako doň vošiel, rýchlejšie, ako ho stráže stačili zadržať. Boh ho varoval: Choď na východ, Eliáš, a schovaj sa pred panovníkovým hnevom. Zájdi k potoku Karit, z neho pi, je v ňom čistá voda. Potravu ti zaobstarám ja. A tak Eliáš putoval popri potoku Karit a ukrýval sa v púštnych pahorkoch. Spával pod kríkmi a v jaskyniach. Každý deň na úsvite a na súmraku mu Boh posielal jedlo. Veľké čierne krkavce prinášali prorokovi čerstvé mäso a chlieb.